Tak milí rybári, tu máme praktický príklad zdolávania ryby na Rapid Pellet Feeder. Krátky, jemný prútik. Lovíme na malý háčik bez protihrotu. No a prúd je v rukách Jarka Haša. Stačilo nám na to 20 minút. Stačilo nám na to 20 minút, takže je to to, čo sme si povedali. Je to lov na peletky, ktoré stačí navlhčiť 2 minútky pred lovom. No a tie peletky sú trošku upravené, alebo teda vytuningované nejakým bustríkom, prípadne sprejom. No a ak ryba neberie, tak Jarko s obľubou používa shaker booster, čo je taká vynikajúca vec na zatraktívnenie nástrahy alebo peletiek. Taká rôznorodosť je tam tých častíc, ktoré plávajú hore, postupne sa zase navlhčujú, padajú dolu. Čiže, ako hovorí Jarko, úplne jednoduchá vec. V jeho podaní naozaj to vždy vyzerá, že je to úplne jednoduché. No a tu vidíme prácu krásnu toho prútu pri zdolávaní ryby. Jedná sa o to, že keď to ťaháš, tak tá ryba občas tak cukne s tým prútom. Ona tak s tým, vieš, tá ryba vlastne ak pláva, tak ona sa snaží zbaviť toho háčika. A to je preto ten prút, keď je mekučký, tak sa jej vlastne nikde nepodarí z toho vyrezať. Áno, to je vlastne to. Vo väčšine prípadov vlastne tá ryba sa nám nevyrežie, tá ryba sa nevypne, pretože stále vždy je napnutý silon. A vlastne tá ryba je stále v kontakte s tým prútom, alebo teda navijakom. Na to, aké je teplo, tak fakt som neveril, že ten kapor zoberie. Dobre, je teda fakt teplo. Dusno. Väčšinou tie ryby sú v stĺpci. Tak toto je taký dobrý tip od Jarka pre každého z nás rybárov. Mini peletky, 2 minútky, 3 minútky vlhčenie a potom vlastne... Ale tie kvantiky tie s kyselinou maslovou, tie maličké čo sú, tak sú veľmi dobré z hľadiska toho, že strašne dlho vydržia zo seba dostávať tú vôň. Po pol hodine, po hodine, keď to vytiahne človek, furt to vonia po tej, ja neviem, ananási, jahoda. Lebo tá kyselina máslova vlastne, že je to dosť agresívne urobené. Čo, keď používam tie druhé, tak, ja neviem, po 20 minút, tak už to je úplne plané. Kapor už púšťa bubliny. No a už ho tu máme. Nie je to žiadny obor, ale tak... Nie je to obor, ale je extrémne horko. Prišli sme naozaj bez prípravy, bez krmenia. Doslova hodinová rybačka. Chceli sme predstaviť tento prútik od Sportexu. Áno, cieľ sme si splnili.